Toto je Lankeleysi Cat 8. Mestský e-bike a mestské SUV, ale prečo by toto SUV s 85 Nm nemohlo ísť aj takýto kopec? Že? Ty kokos. Dobre, trošičku do boku, ale zvládol som to. Napal senzore, ale zvládol som to. Toto je Lankeleysi, ešte raz, Cat 8. Vysledujete môj kanál eFanatik a poviem vám, prečo je toto jeden z najlepších hubových e-bikeov, aké som doteraz testoval. Takže začíname. Najskôr, odkiaľ mi prišiel tento e-bike. Lankeleysi Cat 8 mi prišiel z európskeho skladu e-shopu Lankeleysi, ale pozor, pre Česko a Slovensko je teraz špeciálna cena 1799 € a s môjim ešte dodatočným 30 eurovým kupónom to bude nejakých 1769 €, čo je famózna cena a na konci recenzie pochopíte, prečo tento e-bike, čínsky e-bike stojí možno až 1700 alebo 1800 €. Na oficiálnej stránke európskej stojí až 2199. Tam mám len 100 eurový kupón, ale možno, že sa niekomu bude hodiť. Poďme sa teraz ale najskôr pozrieť na to, aké sú tu parametre, aké sú tu detaily a ako tento e-bike potom aj jazdí. Cat 8 rozhodne nie je žiaden malý e-bike. RAM je z linijka 6061 a kombinuje v sebe odolnosť, pevnosť a rezistenciu voči korózii. Riadidlá na takýto typ e-bike sú na môj vkus úzke a majú len 70 cm. Motor je umiestnený v náboji zadného kolesa a má nominál 250 W a v špičke až 1130 W. Prvým highlightom je Samsung batéria pracujúca na 48V systéme, ktorej zdatne sekunduje až 23 A ovládač. Kolesa majú taký semi-offroadový profil a dobre držia na ceste. Do jazdu pomôže aj fúkanie gum až na 3,1 baru. Aby bolo pod riťou pohodlne, máme tu vzduchový tlmič DNM, ktorý si podľa váhy jasa vieme dofúknuť alebo odfúknuť. Škoda, že vidlica je len pružinová, ale so slušným zdvihom do 120 mm. Obrovským unikátom tohto e-bajku je integrovaný torzný aj pás asistenčný senzor a ako to funguje, to sa dozviete práve v tomto videu. Prvýkrát sa stretávam aj s takouto rozsiahlou kazetou pri hubovom type e-bajku. Jednotlivé pastorky sú pekne rozstupňované a k dispozícii je aj 48-zubový BCD 130 prevodník. Dobrou správou sú aj až 4-piestikové hydraulické brzdy Zoom so 180 mm brzdovými kotúčmi. A celkovo Cat 8 ponúkne krútiaci moment až 85 Nm. Zosvietil som celkom nadšený, najmä zo zadného. Predné vieme výškovo naklapať, síce rozptyl svetla nie je kto vie ako široký, ale svietenie je intenzívne. Brzdové svetlo umiestnené v zadnom ráme je fantastické a dobre svietia aj smerovky. Lankeleysi Cat 8 nie je žiadne tintítko, váži 35 kg. Je to málo alebo veľa? Napíšte mi do komentára. Pozrime sa na to, ako vyzerá vo vnútri. Všade Julet konektory, viac menej. Čo ovládač? Ten má 23 A, 48V systém, Samsung baterka. Budú ma zaujímať jazdné vlastnosti a hlavne to, ako to rýchlo ide. Vyskúšam si maximálnu rýchlosť a technické možnosti po odblokovaní, čiže systémovo maximálne viem odblokovať na 52 km za hodinu a ja si to vyskúšam na plyn, cez torzný snímač a na passenger, pretože takúto kombináciu si tu ja môžem zvoliť. Som naozaj veľmi zvedavý a najskôr začnem rýchlosťou iba na plyn. Vietor mám v chrbte, takže to bude asi dosť rýchle. Idem iba čisto na plyn. Plyn sa rozbieha tak pozvoľne, nepríliš rýchlo, nekopne to, čo je veľmi dobré podľa mňa. Tak, keby mi tu nezavádzal týpek, tak by to bolo mnoho lepšie. Mám to 45 km za hodinu, viac asi už nepôjdem. Ja som aj očakával, že ten výkon maximálny, čo sa týka jazdy na plyn, bude trošku slabší, lebo tak mi to ukazovalo aj počas môjho doterajšieho testovania. Teraz uvidíme, keď si to zapnem cez torzný snímač, ten je defaultne nastavený, tak aj idem. Výbornou správou je, že torzný snímač zaberá okamžite. Prehádzovačku mám nastavenú v podstate na ten najťažší prevod.
45 displejových. Čo som to zatiaľ skúšal, tak displej ukazoval veľmi podobnú rýchlosť ako môj GPS snímač 48,2, ale je brutálny bočný vetrisko. A čo je cool na tomto bajku, že si viem počas jazdy, keď si stlačím ľavú smerovku, stlačím a držím, viem zapnúť pás senzor. A teraz mi len stačí hoci ako pedalovať na tej peťke a ono ma to do tej rýchlosti maxima dostane. V tom vetre je to nejakých 43 km za hodinu, 44. Keby som dostal vietor do chrbta, tak bude tam určite 50. A som zvedavý, ako so mnou zvládne náročné kopce. Moja záťaž zhruba 115 kg, G8, 85 Nm. Dám si tu trošku ľahší prevod. Mám to na športovom 5. režime, čiže najväčšia domovoc, nejakých 96%. A mám zapnutý torzný snímač. Baterku už nemám plnú, tak som zvedavý, ako to pôjde. Idem si úplne v pohodičke na 6. stupni prevodovom, bez toho, že som sa nejako špeciálne nadrel. Rezervu tam mám neskutočne veľkú. Úplne v pohodičke si idem hore. Toto bol naozaj náročný kopec, možno 10 až 12 stupňov určite mal, respektíve percent. A teraz tu mám druhý náročný kopec, už na horáreň Bielý kríž. Preventívne som si to hodil do ľahšieho prevodu. Stále mám 5. asistenčný režim, torzný snímač a ja si úplne v pohodičke idem hore, 23 km, 24 km za hodinu. Dám si to ešte na ľahší prevod, nech môžem aj v pohodičke si rozprávať a tých 85 Nm je absolútne skvelých. Viete, čo mu nechápem? Že tu teraz ide viac ako 1000 W výkonu a ten motor je absolútne tichučký, je tam planetárna prevodovka, ale ten motor je tichučký. Wow! Veľa z vás sa bude pýtať, aký je tu dojazd, keď je tu Samsung batéria. Máme tu 20 Ah, 48V systém a 3 A nabíjačku. Ja som sa rozhodol aj zo svojho váhu 108 zhruba kg plus 7 kg mal ruksak ísť na Bielý kríž do Malých Karpát. Tam som sa snažil urobiť ešte krátke video o tom, ako parádne tento e-bike zvláda kopce. Nakoľko som to musel urobiť ešte raz, tak posledné 2 ťahlé kopce som urobil na 2-krát, takže som urobil ako keby 5 km v záťaži navyše a celkový nájazd úplne do minima som tú batériu vyšťavil. Som urobil necelých 70 km. Ja to považujem pri svojej zaťaži za výborný výsledok, pretože aj keď Real Life ukazuje blbosti, moja priemerná rýchlosť bola okrem možno tých kopcov 30 až 45 km za hodinu a pri takejto rýchlosti s kompaktnou 20 A baterkou urobiť skoro 70 km dojazd pri zaťaži zhruba 115 kg je podľa mňa vynikajúci status a to, že tu máme vôbec Samsung batériu, je napísané priamo na batérii a ešte aj zo spodu rámu máte tam veľký štítok informujúci o tom, že vo vnútri batérií sa nachádza Samsung články. A teraz tie pozitíva. Najväčším pozitívom je dizajn. Áno, budete si myslieť, že veď toto je pre baby, veď toto nastupovanie je pre dôchodcov a neviem čo. A toto je mestský bicykel a bla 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 bla. Poviem vám na rovinu, že z fotiek propagačných som si to myslel aj ja. Si hovorím, ten dizajn ma vôbec nejakým spôsobom neohúril a tie farby sú také, že dobre, oranžová, zelená, šedá, čiaka. Ale pozor, máme tu zelenú metalízu, ktorá postupne plynulo prechádza do čiernej. Máme tu taký jemný odlesk a špeciálnu vrstvu navyše, ktorá chráni lak, takže tak skoro ho nepoškriabete a neostanú tam na tom nejaké zbytočné otlačky. A poviem vám, že tento e-bike naživo vyzerá o mnoho lepšie, než na fotkách a propagačných videách. Spôsob, akým výrobca vymyslel to odprúženie, som si myslel, že to bude blbosť. Ale máme tu, aspoň podľa výrobcu, 102 mm zdvih na tlmiči, čo mi príde perfektné. A takéto zavesenie tlmiča ja vidím vôbec pri e-bajkoch alebo bicykloch všeobecne asi prvýkrát a neveril som, že to bude fungovať, ale moja rica na tom cíti, ako keby som bol na Cadillacu alebo na dobre odpruženom Jeepe. Super. DNM vzduchový tlmič si viete nastaviť podľa svojej váhy, viete si tu nastaviť odskok alebo úplne ho zamknúť, pokiaľ nechcete, aby vám to extrémne húpalo. Vidlica, na ňu mám trošku ťažšie srdce, pretože
tlmič je vzduchový, vidlica je pružinová a je to také trochu nesúmerné, pretože aj keď dobre prúži, vy to vidíte na tých videách, že to pekne sa stláča, ale ten komfort tam nie je až taký, ako by sa dalo možno očakávať. To, že tu máme Kenda semi-offroadové pneumatiky, ktoré fúkame až na 3 bary, čo je perfektné pre dojazd a majú tu takéto reflexné lemovanie, ktoré v noci fantasticky je vidieť. Druhou vecou, čo sa tu podarilo, je to, aké jazdné vlastnosti tento e-bike má. Je to úplne prvý e-bike, ktorý som ja testoval a natestoval som sa ich dosť veľa, ktorý má pas asistenčný senzor, ale aj torzný senzor. A vy si v priebehu jazdy viete zmeniť alebo sa rozhodnúť, či tam chcete mať pas senzor, ktorému je prakticky jedno, či budete do toho tuho šľapať, alebo si zvolíte takú autentickú verziu šľapania pomocou torzného snímača. Suma sumárum dostávame tu 85 Nm, ktoré vám dovolia výjsť aj náročné kopce. Či už sú to náročné kopce v teréne, alebo asfaltové kopce, keď už idete tak ako ja napríklad na Bielý kríž v Malých Karpatoch. Je to e-bike, ktorý prekvapuje tým, že je ho veľmi jednoduché odblokovať na 50 km za hodinu, pokiaľ sa budete pohybovať napríklad po poľných cestách mimo proste cestnej premávky, tak to určite oceníte. A rovnako oceníte aj to, že tu máme plyn, ktorý sa dá z toho ovládacieho panela veľmi jednoducho vyskrutkovať preč a zároveň tu máte tempomat. A ten tempomat sa zapne tak, že 3 až 8 sekúnd v závislosti od toho, ako si nastavíte v nastaveniach, držíte konštantne na úrovni, ktorú chcete. Výborná vec, pretože vy si sami zvolíte, či to chcete až po 5, po 6, po 7, po 8 alebo už po 3 sekundách. Ešte nikdy som hádam nevidel 8 stupňovú kazetu, ktorá by mala rozsah 11 až 36 zubov. To vám parádne pomôže s pedalovaním vo vyšších rýchlostiach, ale aj keď chcete jazdiť intenzívne do kopcov. Prakticky by som tu asi ani nič nemenil, lebo neviem, či vôbec túto kazetu, toto viackolečko, či viem vôbec nahradiť inými pastorkami, aby sa mi to povedzme zlepšila kadencia po vyššej záťaži, napríklad pri intenzívnych kopcoch. Určite vyzdvihujem aj 4-piestikové hydraulické brzdy od Zumu, ktoré brdia výborne, len sa potrebujú rozbrzdiť. Potom to už brzdí naozaj dobre. Fakt, na to si musíte zvyknúť, páčky si potrebujete nastaviť. A zároveň tu máme brzdové svetlo, ktoré je po bokoch rámu a ešte aj na tomto nosiči a je ho vidieť fantasticky. Kto bude za vami, či počas dňa, alebo zašera, v noci, záhmly, vás rozhodne na tej ceste bude vidieť. A už keď som pri tých zadných svetlách, máme tu aj smerovky. Nie je ich úplne extra dobre vidieť, ale sú tam a je to pridaný bonus. Sú osadené v ráme rovnako ako aj zadné a brzdové svetlo. Vôbec to neruší a myslím si, že tento dizajn alebo tento štýl brzdového svietenia pri e-bajkoch by mal mať každý e-bike. Alebo by sa k tomu aspoň mohli priblížiť. Ďalšou skvelou správou je to samozrejme Samsung 20 Ah batéria, ktorá sa dá vybrať, nabíjať ju viete separátne. Dokonca do tej baterky si viete vložiť 40 A vybíjaciu poistku a 5 A nabíjaciu poistku. Displej je výborne čitateľný za každých svetelných podmienok. Či večer, či počas dňa, či na ňo svieti slnko, alebo sa niečo odráža. To, že si ja viem pomocou podržania ľavej smerovky zameniť pás senzor za torzný systém pomoci, to je jeden z najväčších highlightov CAT 8 a želal by som si, aby túto feature malo čo najviac e-bajkov. Jedinú výčitku v rámci displeja by som mohol mať k tomu, že tu nemám volty a fakt sa musím len spoliehať na tie dieliky, ktoré počas môjho testovania fungovali celkom dobre a plus minus som si to vedel natypovať a najazdiť tak, aby som sa úplne vybil až doma. Taká drobnosť. Tento e-bike okrem klaxona, ktorý je pomerne dosť hlučný, má aj cyklozvonček. Konečne výrobca, ktorý premýšľa, že tento e-bike sa bude používať na cyklochodníkoch a na cyklochodníku vám ľudia budú lepšie reagovať proste na klasický cyklozvonček. Klaxon je veľmi hlučný, nie je to autoklaxon, ale myslím si, že je to jeden z tých lepších klaxonov. Som mŕte zaťažený na detaily a tu sa mi páči, že vedenie káblov je túto znútra a vychádza túto do predstavca a všetky káble sú prepojené Joulet konektormi, ktoré sú vodeodolné a nemusíte sa báť, že pri zmoknutí alebo pri vlhkosti by sa mohlo niečo stať. Keď už toľko chválim túto CAT 8, má vôbec nejaké negatíva? Pre mňa asi tým najväčším je taká disproporcia medzi vzduchovým tlmičom a pružinovou vidlicou. Tá je hlučná a keď idem v teréne, tak cítim, ako zadok mi krásne jemne pruží ako na oblačiku a otrasy idú od vidlice.
Fakt by som si želal, aby sme tu mohli mať vzduchovú vidlicu aspoň priemernej kvality, ktorá by, povedzme, ten finálny zážitok pri jazde v akomkoľvek teréne vykompenzovala napríklad. Druhou vecou, čo mi tu trošku vadí, hlavne v tom teréne, je hlučný stojan. Pretože keď v tom teréne jazdím, on brutálne začne kmitať a tým, ako začne kmitať, tak je aj hlučný. Nie som si istý, či výmena tohto stojana by odstránila hluk, pretože jeho umiestnenie je niekde vzadu a tam tie vibrácie asi budú väčšie. Ale ak máte nejaký tip na overený, dobrý a tuhý stojan na e-bike, ktorý by tam vošiel a vyšiel, tak mi dajte vedieť do komentára. Hliníkové blatníky vyzerajú síce dobre, tie tyčky, ktoré to držia pokope, aby sa ten blatník nerozkmital, nerezonoval. Vyzerajú síce dobre, ale keby tam boli plastové, bolo by to ľahšie. Plast lepšie tlmi otrasy ako hliník a bicykel by bol menej taký hlučný. Chcem upozorniť vás všetkých, ktorí máte nad 175 cm, v mojom prípade je to 190 cm aj s teniskami. Toto je maximálna poloha pre sedlovú tyč. Je to dosť nízko, a ja by som potreboval ešte aspoň 5-6 cm dvihnúť hore. Nezúfajte. V popise videa nájdete odkaz na vyššiu sedlovú tyč, ktorá tento problém odstráni. Pre mňa osobne, tým, že som aj vyšší, by sa tu hodili širšie riadidlá, s tým, že by boli aj trošku vyššie, pretože pre mňa je to trošku nižšie, ale toto je taká subjektívna vec a každému niečo iné vyhovuje. Samozrejme, tieto riadidlá si viete zameniť za niečo širšie. Na základe fotiek, ktoré som videl, myslel som si, že tento e-bike má aj výrobný štítok. Ale sú tu rôzne štítky, ktoré skôr informujú o tom, aký veľký je tento e-bike, aké sú tam technológie, ale nemáme tu napísané info, aký je tu silný motor, povedzme sériové číslo na tom štítku alebo adresu výrobcu. Sériové číslo e-bajku je zo spodu, tejto polohe, ako ukazujem. Ale ak by som potreboval tento e-bike prihlásiť, bolo by lepšie, aby som mal aj výrobný štítok, pretože ak ma budú zastavovať policajti, asi to budú vyžadovať. Možno v ďalšej generácii tohto e-bajku, respektíve ďalších e-bajkov od Lankeley sa to aj dočkáme. V každom prípade na tento e-bike by som si určite PZPčko dal. Zaiste sa budete pýtať, pre koho je tento Cadillac určený, že? To vám neviem povedať. Proste je to bicykel, ktorý má trošku naštandardnú cenu, ale za tú cenu dostanete veľmi pohodlné vozenie. Je to e-bike, ktorý si môžete odblokovať a vie ísť s vami do 50 km za hodinu. Môžu byť situácie, kedy vám to bude vyhovovať, pokiaľ často jazdíte terénom, uličkami, kde sa nedostávate do priameho kontaktu s cestnou premávkou, tak vám to bude vyhovovať. A pokiaľ chcete jazdiť bezpečne, bez toho, aby ste porušovali zákon, ten plyn si jednoducho dáte preč, budete jazdiť zablokovane na 25 km za hodinu a nič sa nedeje. Dostávate bicykel, ktorý vám vydrží roky, s ktorým jazda bude naozaj zábavná, príjemná a na 95% aj pohodlná. A myslím si, že o to ide. Navyše tento e-bike fantasticky vyzerá a máte tam aj Samsung batériu, ktorá zaručuje podľa mňa kvalitu, na ktorú sa môžete pri Lankeley e-bikeoch podľa mňa aj spoľahnúť. Sú to trošku drahšie bicykle, ale myslím si, že stoja za to, pretože tá kvalita prevedenia je na ešte vyššej úrovni napríklad ako pri Engwe bicykloch, ktoré asi hádam každý fanúšik e-bikeov pozná. Tým, že tento bicykel je prispôsobený v podstate na mestské používanie, že tu máme zadný nosič a prípravu pre predný košík, tak tu môžete vláčiť so sebou aj ťažké nákupy a môžete si byť istí, že tento e-bike to zvládne, pretože ten výkon 1130 W v špičke 85 Nm krútiaci moment vám zaručí to, že či už budete mať náročnejšie stúpania v meste, alebo pôjdete do terénu, tak na tento e-bike sa budete vedieť spoľahnúť. Priatelia, tak to bolo všetko, čo som chcel povedať. Recenzia alebo jazda s týmto e-bikeom ma nesmierne bavila a viem si predstaviť, že by tento kúsok bol v mojej garáži e-bikeov, pretože jeho jazdné vlastnosti, pohodlnosť a aj veľkosť je to, čo mne osobne vyhovuje. Dajte mi prosím vedieť do komentára, čo si o tomto e-bajku, ako aj o značke Lankeley si myslíte. Poznáte vôbec túto značku? Pretože v našich končinách to možno až tak populárna značka nie je. Moju tvorbu podporíte lajkom na toto video a takisto ma môžete podporiť aj odberom tohto môjho YouTube kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Sledujte ma aj na ďalších sociálnych sieťach a odporúčam vám sledovať aj veľkú slovensko-českú facebookovú skupinu o elektrických kolobežkách, bicykloch a ďalších PVčkách, ktoré tam riešime.
Vidíme sa spolu pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.